No, tak čaute všetci, som Natli. Rozhodli sme sa s Vierkou natočiť video, jak ma maluj, pretože koľkokrát ma skritizuje, jak som namalovaná a chcem, aby si to vyskúšal. Tak môžem ísť na to, toto. No. Čo to má spraviť? Nie. Trápa. Musíš si dať na prst. No. No, ideš. A teraz čo? Že teraz to sú 3 palcové. Tak nechutné. Toto každý deň, keby si mám dávať. Dobre. Stačí? Myslím, že stačí. Nestačí. Ďakujem. Vyber si toto, alebo ktoré sa ti páči. Toto. Myslela som si. No čo mám spraviť? No teraz mám potlapkaj. Tak? No aj nos a ešte čelo. Dobre, stačí. No teraz vydáš toto. Alebo vyber si toto, alebo toto. Toto. Co ti viac páči? S týmto. Z druhej strany sa to otvára. Ja ťa sa viem. Čo z toho vypadlo? No viem. No. Nahočím to. Dobre, asi stačí. Krásno. No, teraz a nasadíš štetec do paličky. Takto. Pripíš. Chápeš? Tu máš tiene, ktoré sa ti páčia. Tento. Bože. Je tak veľa. Fúkni do toho. Dobre, môžeš. Oko? Oko za oko, zub za zub? Či zub za oko? Počkaj, nesom sa. Daj, vypleši trošku očko. Zavri oko. No. Ježiš. Jak sa dá vypleštiť oko, prosím ťa? Tak. No, otoč sa. Kokos, to jak dokážeš každé ráno si to tam dávať? Nechápem to, ak to sú veci ženské. Takže možno budeš kritizovať. Nie. Yes. Máš štípe oko. Vyzeráš, keď máš monokle. Vieš? No veľmi sa zvedala. Len takú červenú, vieš, taký kontrast. Ja vôbec nie som maliar. No to vieme všetci. Počkaj. Nej. No. Ja, vyzerá také, ťa malé dieťa maluje. Ja to neviem vôbec. Ja neviem ani kresliť moc ceruskou. Počkaj, Čo? Ježišmaria, toto mi tak nechutné. Toto mi tak nechutné, bože. Prečo? Lebo si myslím, že to pôjde do oka. To je také, keď... Dobre, iba tak jemne, dobre? Ja keď ti krví dobre, vieš? Také... Také nepríjemné. Dobre. No a teraz... Vieš, čo to je? Neviem. Otvor. Na ferry? Asi, nie? Dobre, stačí. Stačí. Tak toto je malovanie od môjho Mírka. Ak sa vám video páčilo, tak ho môžete odoberať, môžete nám dať like a tešte sa na ďalšie video. Majte sa pekne. To dobre, stačí. You say